Ahojte priatelia, chcel by som vám oznámiť novinku, ktorú dovolil YouTube pre moju tvorbu videí. Na mojom kanáli je zobrazená nová možnosť pri tlačítku odoberať alebo subscribe, odoberať moju tvorbu, moje videá. Je nové tlačítko nazývané pripojiť sa, alebo spojiť sa, alebo join, alebo nejaké mesačné členstvo. Jedná sa o to, že ma môžete mesačne podporiť nejakou finančnou platbou, ktorú môžete kedykoľvek zrušiť. Na výber sú tri možnosti. Je to ako keby nejaký klub, takže prvý klub, druhý klub, tretí klub. Prvé mesačné členstvo stojí 4,99, druhé 9,99 a tretie 14,99. Tieto možnosti som tam dal, pretože mi ich YouTube ponúkol. Ja vás nikoho nenútim mi mesačne niečo prispievať, ale k týmto mesačným členstvám budú mať ľudia výhody za to, že mi pošlú nejaké peniaze, tak ja im môžem niečo ponúknuť. Nie je to nič veľa, čo by som mohol ponúknuť, čo sa týka tohto YouTube. Skorej to budem brať ako nejakú formu vďaky od vás za to, že mi prispiejete niečo a ja vďaka vám budem môcť stále viacej točiť videá, stále budem môcť viacej peňazí investovať do techniky, vďaka ktorej môžem natáčať tieto videá, peniaze do programov, vďaka ktorým strihám tieto videá a respektíve môžem si viacej času rezervovať pre tvorbu videí. Nikdy nespravím to, že natočím nejaké video iba pre členov. To nikdy neurobím, proste nechcem odobrať tú možnosť videí aj pre ostatných ľudí, ktorí sa nerozhodnú mi niečo mesačne prispieť. Samozrejme budú tam nejaké výhody, ale nikoho neukratím o moju tvorbu. Toto tlačítko pripojiť sa bude zobrazené iba na počítači a na Androidoch. Ak máte iPhone, tam to asi nebude zobrazené, pretože sa YouTube nedohodol s Applom, pretože Apple chcel za to nejaké 30% provízie z tých plateb, ktoré by ste platili. Takže každý, kto mi chcete prispievať niečo mesačne, urobte to prosím vás cez počítač, alebo kto máte Android, môžete to urobiť cez ten telefón. Kto máte iPhone a nemáte prístup k počítaču, Kto máte iPhone a nemáte prístup k počítaču, do popisu tohto videa dávam odkaz, cez ktorý tak môžete vykonať. Takže ja vám ďakujem priatelia za vašu podporu, za to, že moje videá stále sledujete. Tieto videá točím už 3 roky. 3 roky sa snažím zdieľať moje myšlienky, zdieľať poznatky, ktoré mám, šíriť takúto v úvodzovkách o svetu a budovať nejakú tú komunitu. Takže ďakujem každému, kto sa rozhodne mi niečo mesačne prispieť. Ahojte.